ďalšie ráno, my sme sa odubytovali a zbalili do motorky a pokračujeme v našom tripe do ďalšej destinácie. Boli sme tu dosť krátko a priznám sa, ani sa mi odtiaľto nechce ísť. Pokocháme sa poslednými pohľadmi na Limone sul Garda a užijeme si ešte raz časť cesty okolo Lago di Garda, ktorú sme už absolvovali minule. Dnes nás nečaká až taká dlhá cesta, len okolo 450 km. Dáme rýchly presun po diaľniciach smerom na Janov, prejdeme okolo mesta Savona do Francúzska a dnešným cieľom a ubytovaním na najbližšie 2 dni bude Monako. Ubytovanie pri Monaku pôvodne nebolo vôbec v pláne a hľadal som ubytovanie viac menej po celom Azúrovom pobreží od hraníc až po Marseille. Samozrejme, že ubytovanie v Monaku alebo Saint-Tropez do nášho cestovného rozpočtu moc nepasovalo, ale deň pred odchodom z Limone sa objavil malý, cenovo dostupný bytík, ktorý som hneď búkol. Cesta od Janova, ktorá vedie takmer po pobreží popri mestách Savona a Sanremo, je fantastická. Je to členitý úsek cesty medzi kopcami, veľa mostami a výborným asfaltom. Blížime sa k francúzskym hraniciam a veľmi sa tešíme, pretože s Monikou sme vo Francúzsku ešte neboli. Naozaj bola druhá polovica dnešnej cesty veľmi zaujímavá, ale máme tu už zjazd do Monaka, takže o chvíľu sme na mieste. Prejdeme hranicu, ktorá vyzerá ako mýtna brána a už o pár chvíľ sme pred mestom Monte Carlo, ktoré už od vstupu vyzerá impozantne. Monacké kniežatstvo a jeho časť Monte Carlo sa tiahne od mora, ale nie je to celé mesto, ktoré vidíte na fotografiách. Približne stredom mesta ide hranica, ktorá nie je viditeľná a nad ňou už nie je Monako, ale Francúzsko a mestečko Beausoleil. A práve v tejto časti bývame aj my, tak poďme sa pozrieť, ako vyzerá naše ubytovanie. Ja som o tom rozdelení na monackú a francúzsku časť vôbec nevedel. Zistil som to až tak, že keď sme sa prechádzali po uliciach mesta, neustále mi chodili SMS-ky, kde ma raz vítali v Monaku, potom vo Francúzsku, opäť zas v Monaku. Tak som si to vygooglil a hneď mi bolo všetko jasné. Potvrdil mi to neskôr aj účet za dáta v mobile, keďže Monako nie je súčasťou Európskej únie a dáta sú tu sakra drahé. Dnes sme sa rozhodli, že si dáme pohodový deň a strávime ho na pláži. Našiel som na mape, že najväčšia pláž sa nachádza v strede Monaka a je verejná. Dosť ma to prekvapilo, že v tomto meste milionárov nájde miesto, ktoré ma nezruinuje a dokonca je úplne zadarmo.
Hneď ako sme zišli dole, vidím modernú promenádu so sklenenými fasádami, tieňovými pergolami a čistým dizajnom, ktorý pôsobí skôr ako galéria než klasické pobrežie. Keďže Monako je už súčasťou azúrového pobrežia, očakával som, že tu bude jemný piesok. Bol som však prekvapený, nakoľko tu boli len veľmi drobné kamienky, čo však nás s Monikou vyhovuje, pretože voda zostáva čistá a piesok sa nelepí na celé telo. Nás s Monikou však kúpanie moc neláka, pretože je koniec mája, ale údajne Monako berie komfort kúpania dosť vážne. Počas hlavnej sezóny je celá plážová oblasť chránená špeciálnymi podmorskými sieťami, ktoré bránia medúzam plávať do zóny pre plavcov. Ešte jeden postreh, ktorý sa týka nás, cestovateľov na motorke. Monako na to, že je to tak drahé mesto a je tu málo miest na parkovanie, k motorkárom prekvapivo veľmi ústretové. Videl som tu mnoho parkovacích miest na motorky a aj tu sú úplne zdarma. Máme tu prvý večer a my sme sa rozhodli, že si dáme tú dávku schodov a ideme pozrieť na pobrežie do prístavu a trošku omrkneme aj samotné staré Monako. Priznám sa, že sme v prístave čakali viac luxusných jacht, ale sme tu presne týždeň po pretekoch Formuly 1 v Monaku a je mi jasné, že to bol skôr termín, kedy bolo v prístave čo pozerať. Ale poďme už pozrieť staré mesto postavené na skale nad morom. Volajú ho Monaco Ville alebo Le Rocher, v preklade skala, pretože je postavené na skale nad morom. Vystúpali sme hore do starého Monaka a ako prvý vidíme kniežací palác. 24 hodín a 7 dní v týždni tu môžeme vidieť striedanie stráží, pretože palác nie je len múzeum, ale je to oficiálna rezidencia monackého kniežaťa a symbol suverenity tohto malého štátu. A výhľad? Výhľad je odtiaľto úžasný. Na rozdiel od moderného Monte Carla s mrakodrapmi si Le Rocher zachovalo stredoveký ráz a pokojnejšiu atmosféru. Takže ak sem niekedy zavítate aj vy, toto miesto určite nevynechajte. Zajtra sa máme v pláne na toto miesto vrátiť a navštíviť túto majestátnu budovu postavenú priamo na útese, v ktorej sa nachádza Oceanografické múzeum. Ale zvečerilo sa a nás ešte čaká niekoľko sto schodov do nášho bytíku v Beausoleil. Dnes sme toho veľa zažili a nachodili, takže sme unavení a ideme spať. Monako nie je krásne len cez deň, ale aj v noci. Však presvedčte sa sami.
Máme tu ráno a dnešok začneme návštevou hradného kopca v Monaku a veľmi turisticky odporúčaného Oceanografického múzea. Zabudnite na kasína a formulu. Ak chcete vidieť skutočné Monako, musíte ísť vyššie. Sem, do La Rochère. Je to dokonalý kontrast. Pokoj starého mesta nad pulzujúcim prístavom pod ním. Je to jedno mesto, ale dva svety. A sme tu. Práve tu v tejto majestátnej budove sa nachádza spomínané Oceanografické múzeum. Túto budovu dal postaviť knieža Albert I a týči sa do výšky 85 metrov nad hladinou mora. Múzeum má niekoľko poschodí a my začneme práve na tom prvom. Je tu naozaj vkusne a moderne zariadená výstava, kde uvidíme prvé potápacké skafandre, staré ponorky a tisíce preparátov, ktoré dokumentujú, ako sme postupne objavovali tajomstvá hlbín. A práve táto časť výstavy nás nadchla najviac. Cítime sa tu ako v obrej ponorke z románu Julesa Verna. Neskutočný audiovizuálny zážitok. Activate the echolocation system and infrared lights so we don't disturb them. Look at that. The wreck is turned into a real sanctuary. Nature is being restored. Can you hear it? A presuňme sa výťahom do suterénu a poďme sa ponoriť pod hladinu. Sú tu inštalované morské a jazerné ekosystémy, ktoré vám vyrazia dych. Nie som fanúšik výstav, ale táto ma naozaj bavila. Keď budete aj vy v Monaku, na 100% toto miesto nevynechajte. Prejdeme sa ešte po zelenom parku Starého Monaka, urobíme pár fotiek v drevenom ráme s krásnym výhľadom a ideme ďalej. Tento malý amfitáter, ktorý je ešte súčasťou útesu Starého Monaka, má perfektnú polohu a diváci za javiskom majú výhľad na otvorené Stredozemné more. Ja som ho využil na štart môjho malého drona, ale určite vám to po skúsenostiach s miestnou políciou neodporúčam. A sme späť v prístave v časti, kde sa nachádzajú hlavné tribúny Formuly 1, ktorá tu bola pred týždňom. Je tu aj tento športový komplex, ktorý disponuje olympijským bazénom.
Sme v úžasnej novej štvrti, ktorá sa volá Maretera. Prehliadneme si ju neskôr, poďme teraz pozrieť známu japonskú záhradu, ktorá sa nachádza neďaleko. Neďaleko tejto budovy, čo je moderné fórum Grimaldi a novej štvrte Maretera a neďaleko verejnej pláže, ktorú sme navštívili včera, je nečakaný kúsok ázijského pokoja uprostred rušného Monte Carla. A to je táto japonská záhrada. Tak poďme sa na ňu pozrieť. Túto záhradu nechal v roku 1994 vybudovať knieža Rainer III ako poctu svojej manželke princezne Grace, ktorá japonskú kultúru milovala. Vstup pre verejnosť je úplne zdarma. Ale poďme sa už pozrieť na štvrť Maretera. Ide doteraz o najväčší a najambicióznejší urbanistický zásah do mapy Monaka za posledné 10 ročia. Táto štvrť o rozlohe 6 hektárov totiž stojí na mieste, kde dovtedy bolo len Stredozemné more. Sú tu síce domy a apartmány, o ktorých bežný smrteľník môže len snívať, ale na rozdiel od iných luxusných štvrtí je navrhnutá ako pešia zóna, prístupná pre každého. Je neskoré popoludnie a už nás čaká len návšteva jedného miesta, a to toho najtypickejšieho pre Monte Carlo. Kým sa dostaneme k samotnému cieľu, kam teraz ideme, prejdeme cez novú ultramodernú zónu, kde sídlia najexkluzívnejšie módne značky. Ak ste doteraz netušili, kam ideme, tak už to môžem prezradiť, pretože sme už na mieste. Je to kasíno Monte Carlo. Dovnútra zrejme nepôjdeme, nemáme na to ani dosť luxusné oblečenie a ani dosť vysoké bankové konto. Ale za to nič nám nebráni postáť vonku a pokochať sa asi najväčším množstvom luxusných aut, aké sme kedy videli po kope. Toto je posledný večer našej trojdňovej návštevy Monaka, ktorá je ako súčasť tohtoročného 25-dňového tripu po Európe. Takže zajtra ráno balíme a pokračujeme na ďalšie miesto.